Stillmas si zaklada na transparentnosti a bezkonkurenčnej cene. V roku 2025 sme však stáli pred výzvou, ako v prostredí rekordnej inflácie a klesajúcej kúpnej sily strojnásobiť predaj. Naším cieľom bol agresívny medziročný rast tržieb o 100%. Pri súčasnom stlačení PNO pod 35%. Museli sme od základov prekopať stratégiu. Nasadili sme hybridný model cielenia. Paralelne sme optimalizovali široké broad publiká so špecifickým zacielením na cenovo citlivých študentov. Aby sme z budžetu získali maximum, nakrmili sme algoritmus čistými dátami cez Conversions API a Advanced Matching. Vlajková loď Way Silver dostala unikátny motor, plne AI generovanú videokomunikáciu. Tento jediný asset svojou dynamikou totálne rozbil bannerovú slepotu. Nešlo o experiment, ale o performance gold. AI video doručovalo o desiatky percent nižšie CPA než akýkoľvek statický formát a stalo sa hlavným motorom tržieb. Náš taktický weekly refresh cyklus udržal relevanciu vďaka FOMO efektu a týždennej obmene akcií. Peniaze sme v reálnom čase prelievali tam, kde bola efektivita najvyššia. Zvýšiť budžet o 40% a strojnásobiť výkon? To nie je náhoda, ale dynamické škálovanie v praxi. Výsledky hovoria jasnou rečou. Tržby z Meta Ads vystrelili o 188%. PNO sme zrazili z pôvodných 54 na rekordných 26%. Stillmas tak s našou pomocou vybudoval trikrát silnejší predajný kanál. Ukázali sme, že v kategórii Small Budget sú dáta a AI tou najsilnejšou zbraňou Invelity.